Návštevníci sa 3D kina dočkajú okolo 20. januára. Vychutnať si 3D zážitok v Galantskom kine môže 328 ľudí, to je kapacita kina. Technológiu založenú na separácii farieb s pasívnymi okuliármi pre deti i dospelých zabezpečí spoločnosť Dolby. Prerábka stojí zhruba 30 000 eur. Peniaze čerpalo kino z rozpočtu Mestského kultúrneho strediska. V tomto rozpočte bolo tiež zakomponované aj zavedenie 3D technológie, čo poslanci mesta schválili v novembri minulého roka. Prvý film bude zdarma, ďalšie budú stáť okolo 6 eur. Plynová kríza v obci Matúškovo bola úspešne zažehnaná. Minulý mesiac sa na našu redakciu obrátila zúfalá diváčka, ktorá niekoľko mesiacov čakala na to, kedy sa bude môcť nasťahovať do nového nájomného bytu. Nemáme plyn a kvôli plynu nemôžeme ísť tam bývať, lebo nemáme ani teplú vodu a je tam po druhé aj zima. S našimi otázkami sme sa obrátili na starostku obce, ktorá nám a našej diváčke prislúbila, že vianočné sviatky strávi pri teplom radiátori. Svoj sľub nakoniec dodržala a noví nájomníci si 3 dní pred vianočnými sviatkami mohli vychutnať teplú a príjemnú atmosféru nového domova. Zvláštnu krádež má na svedomí 51-ročný muž z Česka, ktorý vo Veľkých Ulanoch odoberal plyn na čierno. Pracovníkom dodavateľskej spoločnosti dokonca nedovolil demontovať meradlo. Nakoniec vysvetlo, že nelegálne odobral takmer 144 000 metrov kubických plynu. Škodu vyčíslili na 107 000 eur. Muža môžu poslať za mreže na 3 až 10 rokov.